Máme pre vás novinku, 1,5 izbovú chýšku na Rázusovej ulici, ktorá ponúka príjemné bývanie v tejto zelene a s mega loďiou. Poď sa na ňu pozrieť. Tento byt, ktorý sa prenajíma, disponuje priestrannou peknou obývačkou, na ktorú nadväzuje toto francúzske okno s touto loďiou, kde budeš tráviť strašne veľa voľného času. Z obývačky je potom ešte kuchynský kút. Kuchyňa je plne zariadená, je tu chladnička, umývačka riadu, sporák, mikrovlnka. Pokračujeme do vstupnej predsiene, ktorá disponuje množstvom ložného priestoru, je tu šatník a špajs. A z tejto časti je potom ešte samostatná spálňa, ktorá disponuje posteľou s matracom. A z tejto časti je po ruke ešte kúpeľňa, ktorá je zrekonštruovaná. Je tu sprchovací kút a práčka. A kúpeľňa ešte disponuje samostatnou toaletou. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke na Rázusovej ulici v Michalovciach.